Dobre, dobre, dobre.
Taká, vieš, taká
变成晚一点。还有你俩。哎，我同意。练是用的。Thank you.
Oh, I don't know.
Eric. Eric. Eric, ešte rok? Ahoj, čo? Kosík, veď. Hej. Ďakujem. No ja tam mám, vieš, ak Dobrý nápad, dobrá strata.
energie. A nemá to iný hrať, Erik išiel prečo teraz? Zvieš, že kontumácia do videnia, to nie je teba vec. Čo ja tie čo? Išiel na taxíku domov, a tak si to hodí. Zvieš, ale to už môže, že nemusím prísť. Dobre, dobre, za. Dobre, dobre, dobre. Zlatá strategia prejde, dá. Funguje stále. Začí dať. Easy game. Easy game.